Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. K Ježišovi sa približovali všetci mýtnici a hriešnici a počúvali ho. Farizei a zákonníci šomrali. Tento prijíma hriešnikov a jedáva s nimi. Preto im povedal toto podobenstvo. Istý človek mal dvoch synov. Mladší z nich povedal otcovi: Otec, daj mi časť majetku, ktorá mi patrí. On im rozdelil majetok. O niekoľko dní si mladší syn všetko zobral. Odcestoval do ďalekého kraja a tam svoj majetok hýrivým životom premárnil. Keď všetko premrhal, nastal v tej krajine veľký hlad a on začal trieť núdzu. Išiel teda a uchytil sa u istého obyvateľa tej krajiny a on ho poslal na svoje hospodárstvo o svine pásť. I túžil nasytiť sa aspoň strukmi, čo žrali svine, ale nik mu ich nedával. Vstúpil teda do seba a povedal si: Koľko nádenníkov môjho otca má chleba nazvyš, a ja tu hyniem od hladu. Vstanem, pôjdem k svojmu otcovi a poviem mu: Oče, zrešil som proti nebu i voči tebe. Už nie som hoden volať sa tvojim synom. Príjmi ma ako jedného zo svojich nádenníkov. I vstala, šiel k svojmu otcovi. Ešte bol ďaleko, keď ho zazrel jeho otec. A bolo mu ho ľúto. Pribehol k nemu. Hodil sa mu okolo krku a vyboskával ho. Syn mu povedal: Oče, zhrešil som proti nebu i voči tebe. Už nie som hoden volať sa tvojim synom. Ale otec povedal svojim sluhom: Rýchlo prineste najlepšie šaty a oblečte ho. Dajte mu prste na ruku a obuv na nohy. Priveďte vykrmené tela a zabite ho. Jedzme a veselo hodujme, lebo tento môj syn bol mŕtvý a ožil. Bol stratený a našiel sa. A začali hodovať. Jeho starší syn bol práve na poli. Keď sa vracal a približoval sa k domu, počul hudbu a tanec. Zavolal si jedného zo sluhov a pýtal sa, čo sa deje. Ten mu povedal: Prišiel tvoj brat a tvoj otec zabil vykrmené telia, lebo sa mu vrátil zdravý. On sa však nahneval a nechcel vojsť. Vyšiel teda otec a začal ho prosiť. Ale on odpovedal otcovi: Už toľko rokov ti slúžim a nikdy som neprestúpil tvoj príkaz. A mne si nikdy nedal ani kozliatko, aby som sa zabavil so svojimi priateľmi. No keď prišiel tento tvoj syn, čo ti prehýril majetok s neviestkami, pre neho si zabil vykrmené telia. On mu na to povedal: Syn môj, ty si stále so mnou a všetko, čo ja mám, je tvoje. Ale patrilo sa hodovať a radovať sa, lebo tento tvoj brat bol mŕtvý a ožil, bol stratený a našiel sa. Počuli sme slovo Pánovu. Chvála tebe, Kriste. Tak prvá pôstna nedeľa bola na púšti a bola o modlitbe. Druhá pôstna bola na vrchu, teda opačne, tam bola na púšti, bola o pôste a na vrchu bola o modlitbe. Tretia pôstna bola pri studni a bola o almužne, alebo o skutku lásky, alebo skúsenosti lásky. Daj sa mi napiť. A teraz štvrtá pôstna, nedeľa letáre, nedeľa radujte sa, alebo jasajte. Nedeľa radosti, ktorá sa odohráva doma a jeho zmierení.
No a máme obraz vlastne o tom, že aký je náš vzťah s Bohom. Celé toto podobenstvo, ktoré máme v Evanjeliu, tak by sme mohli povedať, že je tak troška nešťastný názov, že podobenstvo marnotratnom synovi, lebo nebol tam len jeden syn, boli tam dvaja. A skôr to hovorí ešte o niečom viac. Skôr to hovorí o tom otcovi, ktorého nám Ježiš chce ukázať. A tak máme dve skupiny ľudí. Máme tí, ktorí boli spravodliví, ktorí žili nejako náboženský, ktorí sa aj modlili, ktorí sa postili, ktorí robili určité úkony náboženské. A tí, to boli farizei a zákonníci, ale tí šomrali na Ježiša a nedali mu ani meno a nepovedali, že Ježiš, ale povedali, tento jedá vás riešnikmi. A oni vlastne ani nechceli vojsť do takého domu, kde bol Ježiš s riešnikmi. Tak Ježiš tam musí vyjsť zvonka a rozpráva tento príbeh, toto podobenstvo. A potom naozaj tí, ako sme počuli, že sa približovali k nemu hriešnici a oni ho počúvali. A tak hovorí o týchto dvoch synoch. Kde môžeme to možno dať aj do také ešte inej kategórie. Ten mladší syn predstavuje vlastne možno aj mladšiu generáciu. A staršiu generáciu. Mladšia generácia, ktorý možno ten obraz, ktorý im dáva tá staršia o Bohu, ako zákonníkovi, ako zákonodarcovi, ktorý strihne na to, kedy urobíme nejakú chybu. A možno sú zdržanliví tí starší. To znamená, že nerobia nejaké veci, ale nežijú takú radosť vo svojom vzťahu aj s Bohom, aj s druhými. A tak tí mladší od toho utekajú preč od takého Boha. A vlastne predstavujú naozaj akoby tých nezdržanlivých alebo neresných, ktorí hľadajú potešenie pre potešenie a zase ďalšie potešenie. A hľadajú tie akoby tie radosti života, ale niekedy v nesprávnych veciach. A tak keď si to tak, by sme sa ponorili toho Božieho slova, tak mladší syn vôbec nemal právo na to hovoriť niečo také, že o majetku. Ani nemal o tom vôbec hovoriť. To bolo právo prvorodeného a nie mladšieho. A keď mladší syn povedal otcovi, otec, daj mi časť majetku, ktorá mi patrí, tak to akoby mu na rovinu povedal, otec, ja nechcem, aby si viac žil. Chcem, aby si zomrel. Chcem, aby si tu nebol. Čiže nemal správnu predstavu o tomto otcovi. A tak otec, ktorý by sme čakali, tak to by ho mal na mieste vydediť a povedať mu, choď mi z očí, tak na prekvapenie aj hriešnikov, aj farizejov, tento otec rozdelil majetok a dal to tomu svojmu synovi. Tak si mysleli, že bude blázon, alebo tak miluje svojho syna. A tento syn, my sme čakali, tak už väčšiu hlúposť už ani nemohol spraviť, tak to už tam končí. No ale on zobral svoj majetok a odišiel do ďalekej krajiny. Práve sme mali v prvom čítaní z knihy Jozue, keď oni prišli už z púšti a prišli do zasľúbenej zeme. Pre Žida zasľúbená zem, doteraz o tom snívajú, všetko preto robia, aby nejakým spôsobom to získali nejako naspäť, ako by dejstvo otcov, lebo to viažu na nejaké konkrétne územie. Nepochopili, že zasľúbená zem je niečo iné. To, čo Kanaán predstavoval, tak to predstava práve o toho neba, do ktorého nás Boh volá, do ktorého máme vstúpiť. Tak ale zasľúbená zem, odísť zo zasľúbenej zeme, ako keby sa vráti naspäť do otroctva, naspäť do Egypta, práve do tej potupy, z ktorej nás, ako hovorí Jozue mu Boh, dnes som z vás odstránil egyptskú potupu. A on sa naspäť akoby do toho vracal. Takže to znamenalo, že utekal od Boha samého. To je to, čo neskôr povie, že zrešil som proti nebu. A tam, v tej ďalekej krajine, ten život hýrivým životom, teda ten majetok hýrivým životom premárnil. To znamená, že on žil s tom potešenia do potešenia. Vezmite, aj mladšia generácia, akože veď hľadajú len potešenie. Veď my to naučíme koniec koncov, veď ešte sú len malé deti, miesto toho, aby sme s nimi trávili čas, tak im dáme nejaké hračky. Oni by sa chceli skôr s nami zahrať, ako s tými hračkami, ale my ich už čo tak vedieme, aby sa na to materiálne už tak viacej, už si zvykali a naučili sa na to materiálne. A oni potrebujú osobu a nie veci.
zvyčajne ešte keď sú malinké, ale potom na to veľmi rýchlo skočia a naučia sa. Potom sa čudujeme, že sú takí na tom závislí, že nevedia sa otrhnúť. A tak takto aj ten mladší syn. A potom, keď už všetko premáni, lebo všetko raz skončí takéto, takéto potešenie je veľmi prchavé a nikdy ťa nedokáže naplniť. Príde ten hlad. Ten hlad, že už máš toho dosť. Už si toho prejdený. A tak aj tento mladší syn začal trieť núdzu. A vtedy sa uchytil z toho obyvateľa a ten ho poslal svine pasť. Tak by sme povedali, už horšie sa mu nemohlo stať. Žid a svine, to nejde dohromady. Proste to bola totálna potupa. Ale on tak hlboko padol aj morálne, aj po všetkých stránkach, že išiel pás svine, lebo mu nič iné nezostávalo. A dokonca túžil jesť to, čo žrali tieto svine, tie struky, ale nikto mu ich nedával. To znamená, neklesol možno v tom zmysle, že by im ukradol tým zvieratkám to, čo oni žrali, ale chcel, aby mu to dali. A nikto mu to nedával. A tak vtedy si vstúpil do svojho vnútra, do svojho svedomia a povedal si, veď u môjho otca tam obyčajní sluhovia sa majú lepšie. Tak pôjdem k nemu a poviem mu, že som naozaj, že nie som už hoden vládca. To, čo som spravil, bolo veľmi zlé a nie som hoden už byť jeho synom. Tak nech ma príjme ako sluhu. No a toto tu je stav mnohých kresťanov. Oni žijú svoju vieru ako síroty alebo ako sluhovia. Nie je zmysel v tom, že by sme nemali slúžiť, veď aj pán prišiel, aby slúžil. A neslúžil v zmysle takom, že by on tým otročil, že by on išiel na výkon. Nie, on to robil pre vzťahy. A tak, ale mnohí kresťania žijú práve na výkon. Myslia si, tak to, čo robím výkony, podávam inde, tak musím aj tak a tak takého Boha. Potom nemajú z toho nič, akoby takú nejakú radosť. Ale to všetko robia len preto, lebo musím, lebo nejaký zákon to predpisuje, alebo ma niekto by videl, čo by o mne povedal. Alebo aké by to mohlo mať následky, zle, keby som niečo nespravil. A tak to je len zdržanlivosť, ale není to čnosť. A tak aj tento syn, hoc išiel k otcovi, tak nebolo to ešte skutočné obrátenie. On išiel preto, lebo bol hladný. Lebo bol v totálnej núdzi. Ale to, čo sa začína v skutočnom obratení, je práve to, čo začína robiť otec. Čo robí otec? Ešte bol ďaleko, keď ho zazrel jeho otec. To nebolo to, že on pracoval a teraz si náhodou zodvihol oči a videl ho, že tam ide. On ho vyzeral, on stále pozeral na to miesto, kde kadiaľ odišiel, tak nespustil pohľad každý deň na to miesto. Stále pozeral tým smerom do diaľky. A čakal, že jedného dňa ten syn príde. A teraz ešte keď bol ďaleko, tak tam bol, že prišlo mu ho ľúto, keď ho zazrel. Tak my to máme takto, že prišlo mu ľúto. Doslova je to, že sa mu pohlo vnútro. Pohlo sa mu vnútro, akoby naozaj emócia, pohnutie milosrdenstva, tak ako Rembrandt, keď znázorňoval potom tento obraz, ako vlastne tento syn kláčí pred svojim otcom celý dotrhaný, roztrapatené vlasy, špinavý, jedna mu topánka chýba a teraz ten otec ho objíma obidvoma rukami, jedna ruka je taká mužská, jedna je taká ženská, lebo to ukazuje akoby na to, čo je vlastne Božie milosrdenstvo, je chesed a rachamim, čiže to je ten mužský princíp a ženský, akoby aj tá mužská spravodlivosť, ale aj ochrana, taká starostlivosť alebo taká nežnosť matky, jej prijatie, tak toto všetko bolo v tom. A vezmite si, keď on pohnutý touto ľútosťou sa rozbehol k nemu, tak starší v tom čase, a zvlášť tých, čo boli bohatí, neexistalo, že by oni utekali za niečím. Oni chodili pekne pomaličky, tak dôstojne. On keď sa rozbehol, a ešte starý človek by mohol spadnúť, on keď sa rozbehol, znamená to, že naozaj konal podľa svojich túžob. Čiže ten otec bol ten čnostný, ktorý konal na základe túžob a správnych túžob. Pohnutý tou láskou k synovi, uteká k nemu.
A potom ani nedokázal zabrzdiť, tak sa mu hodil okolo náručia. Okolo krku. A vyboskával ho. Tam není len raz, že ho poboskával. Vyboskával, neprestával ho boskávať. A teraz ten syn smrdel ešte od tých sviň. Špinavý. A tento otec nedbal vôbec o tom, čo si pomyslia iní. Že on v tej svojej dôstojnosti takto uteká, takto sa akoby uponíži a vráca sa svojmu synovi do náručia. Tomu, ktorý ho takým spôsobom sa mu odďačil, že chcel jeho smrť. A keď syn hovorí, že otec, zhrešil som, už nie som hoden volať sa tvojim synom, tak otec to vôbec nepočúva. Vôbec nepozerá na to, že počúvať, najprv sa mi ospravedlňujem a potom sa budeme rozprávať. Najprv sa ospravedlňujem za to, čo si spravil, bolo to totálne zlé. Nie. On jednoducho miluje. A tak otec hovorí svojim sluhom, rýchlo, dajte mu nové šaty, oblečte ho. Obliecť, to symbolizoval naozaj dôstojnosť. To symbolizuje práve ten náš krstné rúcho, ktoré sme dostali. Tu dôstojnosť, keď sme sa stali aj Božími deťmi. Prsteň, to nebol nejaký snubný prsteň, ale to bol prsteň pečatný, on mohol ísť do banky akoby a zase vybrať všetko. Mal tú istú moc ako otec. Mohol naozaj plné právo zase na všetko, na celé dedičstvo. Obuv na nohy, obuv nenosili otroci. Keď mu dal obuv na nohy, tak zase mu ukázal práve to, že ty si syn. Ty si zase pánom celého domu. Spolu so mnou. A potom vezmite vykrmené tela, zabite ho a hodujme. Tak to ukazuje práve na to, čo pán potom neskôr hovorí, že v nebi bude väčšia radosť nad jedným hriešnikom, ktorý robí pokánie, ako nad tými 99 spravlými, ktorí ho nepotrebujú. Čiže ukazuje na tú párty, ktorá je v nebi, akoby tú radosť, keď sa my vraciame do otcovho domu. Keď spoznávame tú pravú otcovú tvár. No teraz tí farizei vlastne, ktorí počúvali, respektívne ani jeden si nemá meno, lebo preto, aby sme to my si dali vlastné meno. A nie tom, že vlastne tak my by sme mohli povedať, a veď čo sme my také spravili morálne zlé. Takže často niekedy sa my dostávame do tej pozícii skôr toho staršieho brata. A teraz ten starší brat sa hneval. Nechcel prísť. Lebo počúval klamstvo. Klamstvo, že to otec spravil, pretože sa mu vrátil zdravý. A to nebola pravda. To nie preto, že sa mu vrátil zdravý, ale preto, že bol mŕtvý a užil. Lebo otec ho miloval, lebo to bol jeho brat. Ale on nemal na to ani zmienku brat. Tvoj syn. Čiže ani nenašiel pre neho meno, že brat. A teraz tento starší, hnevajúca, ukazuje na to, že on v skutočnosti bol rovnako ďaleko od Boha, ako aj tento mladší syn. Hoď fyzicky neodišiel. On žil zdržanlivo, ale v skutočnosti mal tiež pokrivenú tvár o Bohu. Lebo on pozeral na neho, už toľko rokov ti slúžim. Čiže vidíme tu tú výkonnosť, jeho nastavenie siroty, výkonu. A mne si nedal nič, aby som sa zabavil. Vôbec nevidel otcovú lásku, že počúva, veď všetko ti patrí. To, čo mám, syn môj, ja, tak máš aj ty. Vezmite, neskôr apoštol Peter hovorí vo svojich listoch, že zmýšľajte tak aj vy, že všetko je vaše. Vy ste Kristovi a Kristus je Boží. Ale všetko je vaše. Všetko vám patrí. Ale my si žijeme často ako siroty, ktoré si potrebujú, že niečo po niečom tak túžia a nedostávajú to. To je postoj tých zdržanlivých, ale ktorých ich pohľad a obraz o Bohu je skôr odpudivý potom ako príťažlivý. A tak otec vychádza k nemu von a odkrýva mu naozaj tú podstatu a hľadá to zmierenie. Tak toto isté chce Ježiš urobiť aj s nami. Chce nám ukázať naozaj, že často tá naša predstava o Bohu je veľmi ďaleko, ale ďaleko vzdialená od toho, aká je skutočnosť.
Ja som toto všetko vediac, napriek tomu, keď Boh mi ukázal, že má so mňa radosť, aj vtedy, keď urobím niečo zlé, tak ma to dorazilo. Tak som sa cítil totálne nehodne, totálne zahambený. A vtedy mi Ježiš hovoril, nehovor, nehodný som, lebo ja ti chcem dať ešte viacej svojej lásky. Toto je ten postoj, ako nás Boh vidí a vníma. A my často máme pohľad na Boha takého, že potom od Neho utekáme. A preto táto nedeľa určitým spôsobom je takým pozvaním toho, čo máme prísť na Veľkú noc. Byť oslobodený z našich falošných predstav a pohľadov aj o Bohu. Zmeniť myslenie, pozerajúc sa naozaj na to z tej strany, ako Boh nás vidí, ako nás On prijíma, ako nám On vracia tú správu dôstojnosť. Že tá hodnota moja nespočíva v tom, čo ja všetko robím. Alebo kto som, alebo koľko toho vlastním, alebo ako vyzerám, alebo aký som šikovný. Ale že moja hodnota je v ňom. Že moju hodnotu mi dáva Nebeský Otec, keď mi dáva svojho Syna. To je moja hodnota. Keď On ma očistí od mojich hriechov. Keď On mi dáva naspäť to, čo som stratil. Keď som prenechal svoje právo nad životom zlému. A keď už preto nemám ani slovo pre brata, pre tých mojich blízkych. Ale pozerám na nich ako na nejaký odpad. To tí iní sú zlí. Tí iní všetko za to môžu. A sme potom uzatvorení. A vtedy vôbec nepoznáme ani Boha. Ako hovorí Ján, ten, kto nemiluje svojho brata, tak nemiluje ani Boha, ktorého nevidí. Takže Boh nás pozýva k zmiereniu. Zmierenie je naozaj kľúč, aby sme mohli byť v Otcovom dome. Aby sme to užili tu. Aby sme tu mohli vytvárať domov. Nielen ako miesto, ale naozaj ako stav. Stav srdca. Tak ťa, Pane, o to prosíme. Daj, aby sme skúsili a presvedčili sa, aký dobrý si Pán. Ako sme to aj spievali. Aby sme spoznali Tvoju dobrotu. Aby sme aj my sami od toho potom žili ako Tvoje deti a prijímali aj druhých. Tešili sa z ich návratu. Radovali sa naozaj z toho, že niekto bol mŕtvý a ožil. Bol stratený, našiel sa. Amen.